Jaguar nedávno hrdo oznámil, že niekedy v roku 2025 chce ukončiť výrobu spaľovacích motorov. Celú dekádu skôr, než si to vyžaduje legislatíva Európskej únie. Pritom všade inde vo svete sa budú spaľovacie motory dať naďalej kúpovať a teda predávať a vyrábať. Myslím, že je to trošku prehnané, ale teda dobre, držím im palce. Kým máme príležitosť kúpovať si spaľovacie Jaguáre, dovolte mi predstaviť vám a zda najrozumnejšiu verziu typu F-Pace, ktorý je v ponuke už od roku 2017 a my v Topspeede sa mu budeme venovať po štvrtýkrát. Najprv som mal k dispozícii verziu 3.0 V6 kompresor, ktorá mala 380 koní a tá už medzičasom nie je v ponuke. Po prvej modernizácii v roku 2021 sa Alex venoval verzii P400, prvý plug-in hybrid na báze tohto typu auta. V lete 2022 sa mi podarilo dostať sa do úžasnej SVR verzie s 5-litrovým kompresorovým 8-valcom a výkonom 550 koní. Iste chápete, že ani jedna z týchto verzií nie je veľmi rozumová voľba. Je to záležitosť emócií a srdca. A teda poprvýkrát mám po 7 rokoch produkcie tohto auta a po 2 modernizáciách možnosť vyskúšať, aké to je s naftiakom. No nie tak hociakým. Kým F-Pace existuje aj s 2 výkonovými verziami 2-litrového radového štvorvalca, buď 163 alebo 204 koní, myslím si, že ak si už niekto kupuje auto tohto druhu, tejto cenovky, tohto imidžu, mal by siahať po 6 valci. Takže toto je D300, teda 3-litrový 6-valec, ktorý má 221 kW, teda 300 koní, 650 Nm, z 0 na 100 za menej ako 6,5 sekundy, maximálka 230, spotreba menej ako 7,5 litra na 100 a so 68-litrovou nádržou dojazd pri troške snahy, bez zastavenia, aj 1000 km. Poďme sa spoločne pozrieť, čo všetko sa pre modernizovanú verziu, po druhýkrát modernizovanú verziu, podarilo zmeniť a čo všetko je na tejto športovej dízlovej verzii naozaj pozoruhodné a stojí za to. Veď nápad máš, možno aj firmu. Chceš dať veci do pohybu, tak potrebuješ investora. Potrebuješ Investartup. Napíš im. Čau. Meníme filtre, lejeme oleje, mažeme čokoľvek, plníme baterky, aditujeme palivá, leštíme kolesá, svietime aj cez steny, stierame za dobré ceny. Filtre a oleje.sk. Čo Jaguaru F-Pace priniesla druhá modernizácia? Napriek tomu, že sedím vo verzii v podstate špičkovej Air Dynamic HSE Ingenium, všetky verzie dostávajú tzv. Black Pack, to znamená lesklé čierne plasty na spätných zrkadlách, na maske, okolo kolies a podobne. Základnými budú 19-palcové disky, no môžete ísť cez 20-ky a 21-ky až k 22-kám. V interiéri sa toho udialo podstatne viac. Pred vodičom je sériovo dodávaný kompletne digitálny, plne farebný prístrojový panel. Parádny, veľmi intuitívny, aj keď kompletne lesklý a jemne prehnutý pivý ovládač multimédií a rôznych funkcií. Chvála Bohu, ale zachovali, na rozdiel od Range Roveru Velar, vzduchotechniku ovládanú hardwareovými multifunkčnými ovládačmi. Tie doslova zbožňujem a milujem. A každé jedno auto, okrem úplne základnej verzie, dostáva k dispozícii aj bezdrôtové nabíjanie pred radiacou pákou automatu. Funkčne naozaj jedno skvelé auto. Niektoré príplatky si ale treba napriek tomu vyžiadať. A jeden z tých najdôležitejších, prosím vás, budú tieto super štíhle a super športové, napriek tomu prekvapivo komfortné sedadlá, ktoré ponúkajú nielen vykurovanie, ale aj ventiláciu. Výborné športové tvary, to je naozaj niečo úžasné. Toto sú sedadlá, ktoré by sa pokojne hodili do kupákov alebo sedanov produkcie SVR. A pritom za ne priplatíte iba 540 eur, predstavte si. Na Jaguar F-Pace mám slabosť. To už asi z tých videorecenzií je celkom zrejmé. Pre ten dizajn. Naozaj auto, ktoré je jedno z najkrajších vo svojej kategórii a ten vek 7 rokov od predstavenia na ňom absolútne nebadať. Dve modernizácie tomu pomohli, samozrejme tá prvá predošla v 21. roku, zmenila aj zovňajšok, teraz sú to skôr naozaj len
úplné detaily. Ale ja si to auto užívam dizajnovo natoľko, že aj na stredovom displeji som veľmi rád, že ho automobilka ukáže, pretože toto je už sériová záležitosť, plne grafický prístrojový panel vodiča a nezriedka ho tam mám medzi tými dvoma budíkmi v tej grafike, aby som sa na neho mohol pozerať. Naozaj veľmi, veľmi dizajnovo vydarené auto. Podobne so svojím bratom, alebo bratrancom, Range Roverom Velar, ktorý je ale o čosi väčším autom, má o celých 7,5 cm viac. Oldschoolové zvuky, naštartujete dieselový 6-valec, zadrnčí to, zatrasie to autom, ale to sú veci, ktoré dnes už budeme vyhľadávať postupne, pretože toto vám už len tak niekto neponúkne. Toto je auto, ktoré vám nebude pozerať do očí a nadávať vám za to, že sa venujete priateľke viac ako ceste pred sebou, pretože periférne ju vidíte, ale tie kamery to nepochopia. To nie je auto, ktoré vám bude aktívne znižovať rýchlosť, keď prečíta nejakú značku, a už vôbec nie, aby vám nadávalo za to, že idete o trošku viac ako na danom úseku práve značka nakázala. Čítanie značiek tu je, ale nie je zrealizované tak, aby aktívne zasahovalo do riadenia vodičovi. Toto je ešte stará škola. Tieto auta postupne vymierajú. Aj toto je jeden z dôvodov, prečo by ste mali zvažovať kupovať niečo na tejto úrovni. Pretože jednakže nebudú 6 valce, vôbec nie je diesle a takto v úvodzovkách relatívne jednoduché auta z hľadiska asistentov vodiča. Jaguar F-Pace, ak by sme mali SUVčka deliť do troch kategórií, patrí medzi stredne veľké SUVčka. Ak by sme mali byť podrobnejší, je to skôr väčšie stredne veľké SUV. Konkurentami sú teda BMW X3, Audi Q5, Mercedes GLC a samozrejme mnohé ďalšie, ktoré sa dajú ponúkať v európskej produkcii. Základný objem batožinového priestoru je 600 litrov. Samozrejme nie v tomto stave, je tu dvojité dno, v ktorom sa nachádza plnohodnotná dojazdová rezerva. To sa dnes už naozaj len tak nevidí. Po posklápaní sedadiel sa dostávate k objemu 1430 litrov, čiže je to naozaj veľmi slušné rodinné auto. Čo ma v ceníku príplatkov príjemne prekvapilo a zaujalo zároveň, okrem toho, že sériovo dostanete delenie sedadiel tak, ako to mám najradšej, 40-20-40, možnosť ovládania na diaľku len za 45 eur, ktorú si treba priplatiť. Pecka. Tých asistentov, podporných systémov, schopnosť pohonu oboch náprav, to všetko sú úžasné veci, pretože keďže je to Jaguar Land Rover koncern, tie spoločnosti veľmi úzko spolupracujú a teda Jaguar má na podvozku, alebo teda v hnacom agregáte zapracovaných veľmi veľa chytrých riešení, ak nie všetky, na ktoré v ťažkých, neúprostných testoch postupne prichádzajú inžinieri v Land Roveri, v Range Roveri. A tak napríklad jeden z nich, len za zaujímavých 161 eur, je režim, ktorý sa volá ADSR. Auto má tri jazdné módy. Športový, pohodlný, ekomód a ADSR, ktorý získate za príplatok, spomínaných 160 eur, ktorý je do absolútnej nepohody a má za úlohu práve na snehu, blate, v piesku, prosto vo veľmi nízkej adhézii pomôcť čo najlepšie a plynulo sa pohybovať dopredu, bez toho, aby to nejakým zásadným spôsobom kopalo cez stabilizáciu, aby sa to nezahrábavalo zbytočne. Režim, ktorý je k dispozícii pre všetky motorické verzie, nie len pre tie, ktoré ponúkajú naozaj veľmi veľký výkon alebo krútiaci moment. Ale teda, že väčšine verzií od Jaguaru F-Pace výkon a krútiaci moment nechýba, je asi očakávané, pretože toto je nielen tvarovo, ale aj v skutočnosti mimoriadne dynamické auto. Preto vás dá jediná verzia, na ktorou by som mávol rukou, bude najslabšia 2-litrová 163-koňová záležitosť. Každá ďalšia má jazdnú dynamiku naozaj slušnú a povedal by som až nadpriemernú. Keď idem takto po diaľnici, môžem skonštatovať, že vnútorná hlučnosť je priemerne na úrovni 64. Odmerali sme 64,3, ale dnes sú vlhké cesty a pofukuje trošku. Čiže s vnútornou hlučnosťou, aj napriek tomu, že som obutý na 21 palcových diskoch, teda druhých najväčších, aké sú tomuto autu ponuke, je to veľmi slušný výsledok. Aj s ohľadom na to,
aký je to vek auta a na to, že toto auto, pardon, táto konkrétna verzia neponúka dvojité tzv. Akustické zasklenie. Ale s tým pekným dizajnom, dobre vyriešenou aerodynamikou, tu v podstate s lučnosťou ani nič zásadné netreba robiť. A keď sa zmenia povrchy, od podvozka do interiéru neprichádza žiaden zásadný hluk. Toto je zvládnuté naozaj na výbornú. A ja si celý čas užívam tie výborné performance sedačky, ktoré sú doslova ako škrupiny do luxusných športiakov, ale automaticky s nimi máme spojené, že sú nepohodlné. Zabudnite na to. Ak by ste chceli v aute, ako je toto, masáž alebo nejaké sofistikované funkcie, asi by ste ich nemali brať. Ale odhadujem, že každý, kto si kúpi Jaguar F-Pace, nejakú mieru športovosti, jazdnej dynamiky, výborných jazdných vlastností vlastne očakáva a vyžaduje. A tie sedadla to celé umocnia. Nie len tým, keď sa na ne budete pozerať, ako úžasne vyzerajú, tým, ako vás výborne podržia, nielen v oblasti stehien alebo bedier, ale aj pliec v zákrutách. To je proste pecka. A nebudete cítiť nejaký zásadný diskomfort. Teda nie zo sedadiel samotných. Ak mám hovoriť o diskomforte, musím skonštatovať, že to auto je celý čas tak napnuté zvláštne. Pravdepodobne to bude aj tým, že mám verziu Air Dynamic. To znamená balík vecí, ktoré sa robia pre tie najšportovejšie alebo najvýkonnejšie modely. V kombinácii s týmito veľkými pneumatikami na relatívne malej bočnici, to auto aj v tom režime normál, respektíve pohodlný, lebo infotainment je tu celý v slovenčine. Jednak sa v ňom za každým zobúdza, čo mi trošku vadí, pretože v tomto aute nemám najmenší problém jazdiť po celý čas v ekomóde. Bude to stále dostatočne dynamické, ten plynový pedál vôbec neotupieva, auto nerobí veci, ktoré robia niektoré, že by to dusilo motor na nejakých ukrutne nízkych otáčkach. Jednoducho ekomód v tomto aute nie je najmenší problém, ale to prúženie je len chutné a tvrdé, pokiaľ si potom zvolíte režim dynamický. V ňom sa aj zmenia budíky, auto sa nastaví, ale napríklad nezmení to nastavenie vypínateľného start-stop systému. To musíte robiť manuálne. Našťastie v takýchto ľahko a rýchlo prístupných skratkách vypínam takmer za každým, keď nejdem v ekomóde start-stop systém. Myslím, že jeho prínos pre úsporu paliva a vôbec ekológiu je veľmi otázny až spochybniteľný. A naopak, užívam si ten pekný, taký jemný chrapot toho šesťvalca. Veci, ktoré naopak už nechceme odfiltrovať, ale počuť ich, vedieť o nich a užívať si ich, pretože do tohto auta ten šesťvalec naozaj skutočne patrí. Či už sa rozhodnete pre benzínovú alebo naftovú verziu. Veľmi rýchlo sú po ruke aj jednotlivé skratky, ktoré sa používajú často. A to je skvelé. Ako teraz. Ide pred mnou veľmi smradľavé nákladné vozidlo. Veľmi rýchlo dokážem zavrieť vnútornú klapku. Veľmi rýchlo si dokážem nastaviť vnútornú teplotu na tejto dvojzónovej digitálnej klimatizácii. A jedna z najlepších vecí na tomto aute, čo sa týka jeho ovládania, je okrem tohto PV displeja, to sú tieto tlačidla. Majú tri rôzne funkcie. V základnom stave nastavujete teplotu. Keď do nich zatlačím, aktivuje možnosť vetrania alebo vyhrievania sedadiel. A keď ich potiahnem, nastavujem intenzitu ventilátora. No, to sa nedá robiť lepšie. A takto to už automobilka sestierská mala a bohužiaľ od tohto riešenia odišli. Rovnako tak ma baví, že to auto má na tejto stredovej časti vedľa voliča automatu ďalšie tlačidla, že je tu hardwareový valček pre možnosť nastavovania hlasitosti alebo vypnutia rádia, respektíve multimédií, že je tu okrem módov veľmi rýchlo prístupná možnosť na vypnutie trakčnej stabilizačnej kontroly, tá sa dá urobiť aj počas jazdy a do úplného vypnutia, alebo je tu možnosť aktivovať tzv. Limiter. A v tomto aute ho nezriedka môžete potrebovať, pretože keďže z 0 na 100 to chodí za zhruba 6,5 sekundy, a maximálka je 230.
v kombinácii s 8-stupňovým automatom to auto naozaj ide veľmi ochotne, veľmi dynamicky, lebo 650 Nm to len tak niekde nenájdete. Pri tomto prichádza veľmi plynulo, pretože ten rozsah toho maximálneho krútiaceho momentu je v tých super nízkych otáčkach už zhruba od 1700 a končí pri necelých 2500. Síce tá turboregulácia býva v niektorých autách ešte oveľa v širšom spektre, ale absolútne to postačí, pretože ten automat robí naozaj výbornú robotu. Keď hovorím o tom dojme, že to auto je posledný čas tak jemne napnuté, že je také veľmi robustné až hutné, ten dojem budete mať úplne zo všetkého. Jednak z interiéru, že tu nič nevrzga, že všetko je ohromne napevno urobené. Že ten priestor vnútri možno nie je až taký veľký, ako by sa na viac než 2 metre široké auto asi dalo očakávať, ale mne to vôbec nevadí a nebude to vadiť nikomu z vás, kto sa nachádzate vo výške do tých 180, možno 185 cm. Ak sa nemáte v autách tendenciu doslova rozvaľovať, ale naopak, vychutnávate si ten dojem, že si auto akoby obliekate ako spací vak, toto vám bude veľmi sedieť. Veď napríklad tieto sedadlá sú nastaviteľné v 14 rôznych smeroch. A v každom z nich je to nastavenie v takom veľkom rozsahu, že akokoľvek rád sedávam v najnižšej polohe a používam tzv. Kolísku, teda vyklopenie sedáku pre dynamické jazdenie a prudké brzdenie, ktoré znemožňuje, aby ste sa sedačky vysunuli, tu je tak extrémne, že ho vlastne ani nemôžem použiť do maximálnych hodnot, lebo už je to pre postavu môjho druhu nepríjemné. Výborná velikánska plocha. Toto sú miesta, kde sa stráca v interiéri ten vnútorný priestor, že tie parapety, ktoré máte v tomto aute, kedysi v tých prvých verziách, možno si spomeniete, tu bolo veľmi nešikovne, nešťastne umiestnené ovládanie okien. Som rád, že sa to vrátilo do dverí. To sa stalo záležitosťou už modernizácie číslo 1 v roku 2021. Ergonomia, spracovanie, materiály, prosto úplná pecka. Toto auto je stelesnením športovo ladeného, dynamicky nastaveného, ale ak treba aj úsporného, stredne veľkého SUV. Je to prémiový produkt so všetkým, čo k tomu patrí. Samozrejme aj s cenou. Ale aj s materiálmi, aj s tým audiosystémom, ktorý najvyššej úrovni od spoločnosti Meridian prináša naozaj výborný, výborný zvuk. No, keď vám toľko spievam o tom diesli, asi by bolo na čase povedať, koľko to auto žerie. Malo by to byť 7,5 podľa VLTP normy. Zajazdil som na Trimixe 7,1. Ak si to dáme do súvisu so 68-litrovou palivovou nádržou, bez snahy prejdete 900 až 950 km a ak sa len trošku posnažíte, tento parádny kočiar vás odvezie na vzdialenosť tisícky, bez toho, aby ste museli zastaviť alebo tankovať. Jaguar F-Pace je k dispozícii už aj ako plug-in hybrid. Nie je úplne šťastné riešenie, napriek tomu, že tá druhá modernizácia mu priniesla isté zväčšenie dojazdu o necelých 10 km, veľmi oťažel, dostal sa s hmotnosťou cez 2,2 tony. A aj keď má veľmi zaujímavú jazdnú dynamiku a maximálne výkony, naozaj si myslím, že minimálne pre túto konkrétnu značku, pre tento model, plug-in hybrid riešenie nedáva zmysel. Viacero mild hybridov, ktoré môžete kúpiť so štvorvalcovými dieslami alebo benzínmi, alebo potom riešenie ako v tomto prípade, keď je tu tá technika tzv. Starej školy. Ja sa musím stále pousmievať. Na auto sa doslova tešíte, pretože tak ako vyzerá, otočíte sa za ním, keď od neho odchádzate, tešíte sa, keď k nemu prichádzate, chcete ho používať, chcete v ňom jazdiť, pretože toto je aj na dynamickú jazdu, aj na pohodlný presun v priebehu dlhých kilometrov po diaľnici a v neposlednom rade to funguje aj ako pohodlné rodinné auto. Ako vidíte, detskú sedačku vzadu po celý týždeň aj s mojou dcerkou Ľudskou, ktorá má v podstate 6 rokov a toto auto má naozaj veľmi rada. Nie, že by bolo miesta vzadu málo, ale na to, aké má auto vonkajšie rozmery s dĺžkou 4,75 m, ale hlavne šírkou na úrovni 2,07 so sklopenými spätnými zrkadlami, je ten priestor taký priemerný, pretože F-Pace je postavený mimoriadne robustne. Je to celohliníková konštrukcia, vďaka nej nemá veľkú hmotnosť a je urobený naozaj ako doslova hruda železa, veľmi hutného, silného železa. Takže vnútri síce krásne zmestím moje nárty pod vpredu nastavenú sedačku na 185 cm vodiča, v najnižšej polohe,
tohto miesta tu je naozaj dosť. Sedáky sú dostatočne dlhé, no neuveriteľne mohutný stredový tunel, ktorý takisto nielen vďaka špičkovému pohonu oboch náprav, ale aj veľkej torznej tuhosti musí mať tieto rozmery. Čiže toto je štvormiestne auto vážený, pretože do tohto priestoru nožičky nevloží azda ani trojročné dieťa. Takže častejšie budete cestovať a používať auto tak, že bude vyklopená lakťová opierka. Inak sú materiály veľmi slušné. Nie je to najjemnejšie, akože akú poznám, ale je veľmi oteruvzdorná, povedal by som, dostatočne pevná. Nič v interiéri nevrzga. Striedajú sa tu síce viaceré materiály, no zladené sú naozaj super. Na tieto sedačky je výborný pohľad aj zozadu a pravdepodobne aj tie prispievajú k tomu, keďže sú také super štíhle, že pred kolenom mám ešte veľmi slušný priestor. Nad hlavou najmenší problém, aj keď je tu velikánska panoráma, ktorá má roletku, chvála Bohu, takže postaví do 185 cm aj na zadných sedadlách úplne slušne určite. Snad len s takou ľutosťou konštatujem, že v tejto kategórii vozidiel by už bolo za túto cenovku vhodné ponúknuť sklápanie aspoň v dvoch, troch polohách pre chrbtovú opierku a prípadne ponúknuť dozadu digitálnu trojzónovú klimatizáciu s prípadným vyhrievaním sedadiel, pretože do priestoru tváre síce čerstvý vzduch dostanem, no nemôžem mu ovplyvniť teplotu, nemám tu žiadne iné nabíjanie okrem klasickej oldschoolovej 12-voltovej zástrčky, čiže žiadne USBčka a bohužiaľ ani možnosť ovplyvňovať teplotu alebo zohriať si na týchto kožených sedačkách zadoček. Všetko mi veľmi vyhovuje. Jednoducho tých negatív, tých výčitiek mám na úrovni len niekoľkých zopár. Napríklad Jaguar a Land Rover Range Rover je jedna z mála spoločností, ktorá vám ponúkne možnosť aktivovať si pohľad na kamery nielen v čase, keď auto stojí, ale aj keď idete. Vy môžete neustále sledovať, nie že by ste to mali robiť často, čo sa za vami deje. Kamera má dosť silný efekt rybieho oka počas dobrej intenzity svetla, to znamená cez deň aj celkom slušne funguje a ukáže, čo by ste mohli potrebovať. Ale napríklad pri aute, ktorého cenovka v tomto konkrétnom prípade je fakticky 95 tisíc, je prekvapivé, že je k dispozícii iba zadná kamera. Takto si však predstavujem multimediálne rozhranie. Tá elegancia, tá až kráľovská sofistikovanosť a taká aristokracia z tohto auta okrem tej športovosti dýcha na úrovni pozadí. Ako sa to ľahko ovláda, ako to má veľmi prehľadnú grafiku, aké je to logické, čo všetko vás o aute vlastne tento displej informuje, že môžete už bezdrôtovo používať aj Android auto, a teda, že ho používam naozaj veľmi rád, že dostanete k dispozícii už od v podstate základných verzií bezdrôtové nabíjanie. Jednoducho, tie veci sa nedajú robiť veľmi lepšie. Už len väčšie. Ale ja som rád, že tento displej nemá nejako extrémne rozmery. Som rád, že vzduchotechnika má pred tým displejom prioritu a že teda nachádzajú sa tie výduchy uprostred nad displejom, pretože ich naozaj môžete vo veľmi slušnom rozsahu nastaviť presne tam, ako potrebujete. A to, že je to ťažšie nariadenie, v podstate v každom režime, to, že je to také robustné auto, je vlastne nie výčitkou, ale pochvalou. Počúvajte ten zvuk. Žiadna umelina. Ten automat robí presne, čo má. Tie pádla pod volantom sú veľmi hutné, ale na to, že to je diesel, tá prevodovka na to reaguje naozaj veľmi slušne rýchlo. Ja sa naozaj nemôžem cítiť veľmi lepšie. Toto je auto, ktoré mi je veľmi blízke dieslovému Macanu, keď bol ešte kedysi v predaji, pretože v tejto istej v podstate cenovej aj veľkostnej kategórii to boli kedysi priami konkurenti. Porsche už dieslový Macan v ponuke dávno nemá. Keď som ho testoval, doslova som sa doň zamiloval a teraz mám podobné pocity, pretože tie auta
sú si v mnohom tak podobné, čo sa týka toho jazdného zážitku, tej jazdnej dynamiky, tej odozvy, tej čitateľnosti, alebo teda takej tej vodickej podpory, prosto paráda. Ak by ste teda mali mať záľusk na takéto auto, berte, kým sú k dispozícii, pretože 8 rokov v ponuke, čoskoro, to naozaj nie je málo, naopak, ale tento dobrý produkt si to zaslúži a som rád, že takto dlho vydržal, že ho zásadne zvonku nezmenili, stále vyzerá skvelo. Áno, nie je to auto pre každého, to je dané aj to cenou. Pretože táto verzia D300 je v cenníkoch od zhruba 89 900 eur a tu na príplatky na úrovni zhruba 5000. Stále to nie je úplná plnka, stále sú veci, ktoré by sa do toho dali priplatiť. Toto nie je auto, ktoré by ste kupovali úplne len rozumom. Aj keď na začiatok hovorím, že konečne je k dispozícii na test v Top Speede vznetová verzia Jaguaru F-Pace, lebo doteraz sme testovali samé benzíny. Aj toto je auto pre petrolheada. Akokoľvek to môže znieť zvláštne, 6-valcový F-Pace je petrolheadské auto. Auto, pri ktorom aj záleží na spotrebe, na prevádzkových nákladoch, na tom ohromne veľkom dojazde a na tom relatívne bezproblémovom používaní.